Ak každý deň počas jedného mesiaca aktivuješ autofágiu v tele, predĺžiš si zdravý život o 3 mesiace. Ak to vydržíš robiť jeden celý rok, predĺžiš si zdravý život o 3 roky. Ak to však vydržíš robiť 50 rokov a máš 50 rokov, hádaj, koľko rokov sa dožiješ? Vítajte na ceste za životom dlhým 200 rokov. Poďme na to. V tomto videu sa pozrieme na to, čo je autofágia a ako ju aktivovať. Autofágia predstavuje fascinujúci biologický proces, ktorý sa v určitej miere deje vždy. Počas tohto procesu sa bunka rozklada a recykluje poškodené alebo nepotrebné zložky, ako sú organely a bielkoviny. Takže je to ako veľmi komplexné smetisko s recyklačnou jednotkou hneď vedľa. Rozkladom nepoužitých alebo poškodených zložiek bunka získava základné živiny a vytvára nové zložky, ktoré podporujú bunkovú obnovu. Takže ak je v pozadí niečo, čo vo vašom tele vyvoláva zápal, môžete to aktiváciou autofágie jednoducho odstrániť. Takto vás dokáže autofágia chrániť pred mnohými ochoreniami a preto je veľmi dôležitou súčasťou dlhovekosti. Okrem čistenia poskytuje telu autofágia nové suroviny na budovanie nových buniek, ako aj na zabezpečenie paliva, keď ho práve potrebuje. Taktiež vás chráni pred 4 jazdcami, posilňuje imunitný systém v tele a prináša mnoho ďalších výhod. Samé úžasné výhody, čo poviete? Pri autofágii je však dôležité povedať, že žiadny extrém nie je dobrý. Príliš málo autofágie. Pri výraznom znížení na dlhšiu dobu nič nebráni hromadeniu odpadu v bunkách. Výsledkom je ich narušená rastová funkcia, ktorá môže prispieť k rôznym ochoreniam vrátane nádorov. Príliš veľa autofágie. Nadmerné množstvo autofágie môže byť taktiež škodlivé. Škodlivé je hlavne pre tých ľudí, ktorí sú chorí na rakovinu alebo iné závažné ochorenia. A teda pre ľudí v dobrej kondícii nie je nadmerné množstvo autofágie škodlivé. To je síce všetko pekné, ale ako aktivujete proces autofágie v tele? Takmer v každom tele sa tento proces spúšťa sám, no väčšinou nemá na dlhovekosť alebo zdravie zásadný význam. Aby ste skutočne vytvorili akýkoľvek typ významnej autofágie, musíte do určitej miery vyčerpať svoje rezervy. Avšak predtým, ako sa do toho pustíte, musíte vedieť dve dôležité veci, ktoré proces autofágie zastavia. Prvou je cukor. Už aj menšie množstvo cukru dokáže takmer okamžite proces autofágie zastaviť. Druhou sú bielkoviny. Nadmerný príjem bielkovín autofágiu taktiež zastaví. Pretože čo je vlastne autofágia? Je to recyklácia bielkovín a ďalších prvkov, ktoré s nimi súvisia. A ak máte k dispozícii nadbytok bielkovín, telo nemusí nutne recyklovať vaše staré a poškodené bielkoviny. A dobrý postreh, dlhovekosť a budovanie veľkých svalov nejdú ruka v ruke. Ak chcete vedieť, aké množstvo bielkovín by ste nemali prekročiť, aby ste proces autofágie v tele nezastavili, tak pozerajte ďalej. Teraz sa však poďme pozrieť na 8 spôsobov, ako môžete spustiť autofágiu v tele od najslabšieho po ten najsilnejší spôsob. 8. bod. Kontrola stresu. Chronický stres môže narušiť autofágiu. Techniky na zníženie stresu, ako je meditácia, hlboké dýchanie alebo yoga, vám môžu pomôcť efektívne zvládať stres a vytvoriť tak prostredie priaznivé pre zdravé bunkové procesy. 7. bod strava. Existujú určité fytonutrienty vytvárajúce hermetickú alebo stresovú reakciu tela, ktorá môže spustiť autofágiu. Zamerajte sa preto na potraviny bohaté na polyfenoly, ako napríklad zelený čaj, červené víno, orechy, cibuľa, jablka, kurkuma, sojové bôby, pestrec mariánsky, berberín, zázvor a mnohé iné. Ak preferujete skôr doplnky, tak na aktiváciu autofágie sú vhodné apigenín alebo spermidín. 6. bod spánok. Vaše bunky potrebujú dostatok spánku na regeneráciu. Štúdia na zvieratách naznačuje, že autofágia sa riadi cyklom spánok-bdenie a že krátke prerušenie spánku narúša autofágiu. 7 až 9 hodín kvalitného a hlavne neprerušovaného spánku preto podporuje spustenie autofágie a zároveň podporuje jej nezastavenie. 5. bod. Cvičenie, sauna, otužovanie. Cvičenie je bunkový stresor, ktorý spúšťa autofágiu najmä vo svalovom tkanive. Štúdie ukázali, že vysokointenzívny intervalový tréning
a stredne intenzívne cvičenie počas dlhšieho trvania môžu zvýšiť markery autofágie. Mnoho odborníkov zdôrazňuje dôležitosť pravidelného cvičenia a hovorím o tom v predošlom videu. Najlepším spôsobom cvičenia je kombinácia tréningu s odporom na podporu obnovy buniek pre zachovanie svalovej hmoty s vysokointenzívnym tréningom. Podobne ako cvičenie, aj otužovanie a savnovanie spúšťa v tele autofágiu. Je to hlavne preto, že telo sa takto vystavuje stresu a spúšťa proces prežitia. Štvrtý bod, kalorická reštrikcia. O kalorickej reštrikcii som taktiež rozprával v predošlom videu, preto si o nej povieme len v krátkosti. V tabuľke môžete vidieť odporúčané množstvo kalórií na deň. Znížením kalórií o 10 až 40% môžete v tele spustiť autofágiu, ale je lepšie znížiť príjem tukov, sacharidov alebo bielkovín. Tuky sú tie, ktoré najmenej ovplyvňujú proces autofágie a mierne množstvo bielkovín je taktiež OK. Z toho dôvodu mnoho odborníkov odporúča ketogénnu dietu. Keto dieta zahŕňa získanie asi 75% denných kalórií z tuku a nie viac ako 10% kalórií zo sacharidov. Zvyšok kalórií získavate z bielkovín. Tretí bod, prerušovaný pôst. Pozrime sa na 3 druhy prerušovaného pôstu, ktoré môžu byť pri spustení autofágie efektívne. Poprvé, časovo obmedzené jedenie. Pri tomto spôsobe je denné stravovanie obmedzené na určitý časový úsek, napríklad 8 hodín jeme a 16 hodín nejeme. Po druhé, eat stop eat. Táto stratégia zahŕňa úplný 24-hodinový pôst raz alebo dvakrát týždenne. Počas pôstu môžete konzumovať vodu, nesladenú čiernu kávu alebo čaj. Po tretie, dieta 5:2. Táto dieta vám ponúka trošku väčšiu flexibilitu. Ide v nej o to, že 2 dní po sebe jete iba jedno jedlo, ktoré je zdravé a obsahuje maximálne 500 až 600 kalórií a zvyšších 5 dní sa stravujete normálne. Druhý bod, vodný pôst. Druhým najsilnejším spôsobom aktivovania autofágie v tele je držanie vodného pôstu. To znamená vyhýbanie sa akejkoľvek strave a prijímanie iba čistej vody. Pôst iba na vode môže mať obrovskú silu. Pôsty v trvaní 24 až 48 hodín vyvolajú dlhodobejšiu avšak miernu autofagickú reakciu. Počas týchto pôstnych období sa telo začína spoliehať na autofágiu pre energiu a bunkovú opravu. Významná aktivácia však nastáva po 48 hodinách. Počas týchto dlhších období autofágia zachováva bunkovú funkciu a podporuje rozklad poškodených zložiek. Ak chcete držať takýto pôst, máte moju podporu a ja verím, že to zvládnete. Avšak, ako sa hovorí, predtým ako sa do toho pustíte, poradte sa so svojím lekárom. Prvý bod, suchý pôst. Suchý pôst znamená, že nič nejete a nič nepijete. Keď držíte suchý pôst, čo znamená žiadne jedlo, žiadna voda, vaše telo prechádza do oveľa hĺbšej autofágie. Účinky sú zhruba 3-krát silnejšie ako pri vodnom pôste. Čo samozrejme dáva zmysel, pretože telu pridávate oveľa viac stresu ako pri vodnom pôste. Aby ste mohli držať dlhodobý suchý pôst, pri ktorom nepijete vodu niekedy aj niekoľko dní, je potrebné byť v dobrej fyzickej kondícii. Pravdepodobne ste už počuli teóriu, že bez vody vydržíte 3, možno 4 dní. Stále viac odborníkov je však toho názoru, že ide o mýtus. Takže ak sa dáte na suchý pôst, budete v poriadku. Okrem toho, že výrazne posilníte svoj imunitný systém, vaše obličky a pečeň si konečne oddychnú. Niekedy si ľudia myslia, že musia vypiť veľa vody, aby z tela vyplavili všetky toxíny. A čo robia celý deň, keď pijú veľa vody? No močia. Takže nutia svoje obličky pracovať naozaj tvrdo, aby sa zbavili tejto prebytočnej vody. Ďalšou skvelou výhodou suchého pôstu je mentálna očista. Počas suchého pôstu podporujete rast nových mozgových buniek. A čo je na tom všetkom tiež super? Budete lepšie spať. Suchý pôst je najsilnejším boosterom pre autofágiu. Pre telo je významných už aj 12 hodín suchého pôstu. Dr. Berg, ktorý sa suchým pôstom venuje už mnoho rokov, odporúča posledný pohár vypiť napríklad o 6. večer a prvý pohár vypiť o 6. ráno. Takto môžete urobiť svoj prvý suchý pôst. Pri suchom pôste je však potrebné zdôrazniť, že sa neodporúča držať ho dlhšie viac ako 3 dní v mesiaci. To znamená, že ak sa rozhodnete držať 12-hodinový suchý pôst, postačia vám 3 dní. No a aký príjem bielkovín vám zabezpečí to, že sa vo vašom tele nezastaví
zdravý proces autofágie, 0,8 g na kilogram telesnej hmotnosti počas dňa. To je v priemere 46 g pre ženu a 56 g bielkovín pre muža. Teraz na mňa neútočte fitnessaci, bavíme sa o tom, že chceme podporiť svoju dlhovekosť. Ako som povedal na začiatku, dlhovekosť a budovanie veľkého svalstva nejdú ruka v ruke. Je však potrebné zdôrazniť, že siloví a vytrvalostní športovci by mali príjmať o niečo väčšie množstvo bielkovín. Bavíme sa však o profesionáloch, ktorí tieto športy nerobia ako hobby, ale ako svoje živobytie. Tak si to poďme zhrnúť. 8 najlepších boosterov pre autofágiu. Kontrola stresu, správna strava, neprerušovaný kvalitný spánok, cvičenie, otužovanie a savnovanie, kalorická reštrikcia, prerušovaný pôst, vodný pôst, suchý pôst. Ak sa ti video páčilo, budem vďačný za like, koment, zdieľanie a podporu na Hero Hero. Čau.